Nazdar majstri, hičíka mi poslala chvostovú pílu s označením ML RS18-180. Je to s klasickým uhlíkovým motorom. V balení sú samozrejme návod, pílka. Pilka, sú tam dva plátky, jeden na železo, jeden na drevo. A čo je dobré, v balení sú rovno obsiahnuté dva akumulátory. Akumulátory majú trojstupňovú indikáciu stavu nabitia a je k tomu 62W nabíjačka 2A. Zabudol som povedať, dodané sú 2A akumulátory. Akumulátorová píla má maximálne otáčky 2800, výšku zdvihu pílového platku má 22 mm, má beznástrojovú výmenu plátkov. Píla má ručku, ktorá pohlcuje, absorbuje nárazy. Je tu nejaký tlmič. Máme vpredu ešte možnosť polohovania prítlačnej petky. A vpredu je LED dioda. Tá nemá dosvit. Oneskorené vypnutie. Pílka má pogumovanie, ručka, tu je odisťovacia poiska a ucho pre druhú ruku, takisto je všetko pogumované. Pílka je ľahká, vypracovanie, takisto nie sú tam žiadne viditeľné nejaké nedoliehajúce časti alebo podobne. Odskúšam rezanie mäkké smerkové drevo rozmer 50x70 mm. Priloženým plátkom na oceľ chcem skúsiť odrezať jokel rozmeru 30x30 mm, hrúbka 2 mm. Thank you.
Pilku môžeme takisto použiť na odrezanie nejakých konárov, čerstvého dreva. To pekne pracuje. Tiež nám pilka pomôže pri skrátení dreva. Pilku som trošku málo odskúšal, nie je to nič veľa. 50x 70 mm smrekové drevo som spravil zo pár rezov. Spravil som aj rezy pri kmeňoch stromov, tam sa ešte tá pilka dá použiť. Takisto jokel 30x30, 2 mm hrubý v oceli. Pilka je skôr určená na také menej náročné uplatnenie práce s dvomi baterkami a s nabíjačkou, tak by to mohlo byť riešenie pre nejakého začínajúceho majstra. Na to, že pilka nemá brushless motor, má len obyčajný uhlíkový motor, nie je to určené na nejakú veľkú záťaž. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne ma môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Do videa vložím takisto zľavové kódy na pilku, tam by mal byť jeden špeciálny kód k môjmu kanálu, tam by mala byť 10% zľava. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.